Koľko ich mám vypočítať? Všetky. Nebláznite. Stačí pár, hlavne mi musíš vysvetliť, ako sa to počíta, vôbec tomu nerozumiem. A nechceš sa k nám otočiť chrbtom? Čo, chcete si vymieňať ústne tekutiny? Zavidíš? Nemám čo. Obaja ste jedli čokoládový puding a tú chuť dokonale poznám. Ale ak sa bude Jenny boskávať, tak sa jej do mozgu vyplaví dopamín a namiesto matiky bude lietať v oblakoch. Naozaj tomu potrebujem rozumieť. Tvoja mama ťa všade hľadá.